Či kavička. Ďakujem. Tak, samozrejme. A môžem sa pýtať, vy ste Gabi, Julová žena, že? Áno, zatiaľ. Jasné. Julová žena, zatiaľ. Môžem sa pýtať, nekúpite telku? Túto telku? No jasné, úplne nová, hej, 4K, LED, Smart TV, pozor, no, aj hlasové smart ovládanie. Wow! Gabi. Ahoj. Bože, láska, úplne nádherne vyzeráš. Dobre. To je pre teba. Ďakujem, to si naozaj nemusel. Ale musel. K krásnej dáme patria krásne kvety. No, dobre. A som strašne šťastný, že si sa ozvala. Už si objednala? Áno, objednala som si kávu. Hej. Dobre, prečo kávu? No, lebo najlepšie kávu. Víno dones, ktoré tu máte v tomto pozícii. Jasné, hneď to bude. Ale ešte keby som mohol, má to 3 HDMI vstupy, USBčka, je tam ano? Herný režim. A dá sa, lebo ja mám starý DVD player. Jasné, dá sa. Čiže má to taký. Má to tú konzolu, samozrejme. Všetko tam je. Prepáč, ale... To o čom točíš? Počkaj, teba som sa neopýtal. Nechceš kúpiť telku? A má to aj hlasové ovládanie ako nová, perfektná. Tak ale moment, ako možno ju kúpim ja, tak... A samozrejme, teraz, ja ako... som sa pýtal. Prečo mi ničíš rande s mojou milovanou ženou? Ale nie... Už tu malo byť to víno, dávno. Dobre, veď už idem. Prepáč mi, no čo môžeš čakať v takomto pajzli? Na budú sa zvolím úplne iný podnik. V Košiciach je jeden krásny barík. Niečo tu pre teba mám. Upomienka za nezaplatené splátky. Úver, čo si napísal na môj dom. Pamätáš si na to? Čaká si krásne. No pamätáš?